Pravdivo otvorene ukazovať ľuďom poplatky, veci, za akú službu a za akú vec vlastne platia, že by mali v tom úplne jasno. A ja môžem povedať, že po rokoch stretnem akéhokoľvek klienta a jedna vec je istá, že sa mu viem pozrieť do očí a nebojím sa, že povie, že si ma zavádzal alebo nejako klamal. A ako náhle firma zaklada svoju činnosť na pravdivosti, tak to znamená, že tá firma má ambíciu fungovať dlhodobo. A dlhodobo prinášať pridanú hodnotu na trh. A znamená to taktiež aj stabilitu spoločnosti. Pretože keď tá spoločnosť, keď tá firma vychádza z pravdivosti, tak to znamená, že tá pravdivosť, to je to, že my tým klientom budeme hovoriť a aj hovoríme celú pravdu.